Vítajte u ďalšieho videa, moje meno je Gustav, vítam vás u ďalšieho úžasného videa s mojím cigánskym prízvukom, lebo som trošku nakapatý, je také počasie a dneska si prejdeme pár videí, pár zaujímavých videí, jak nám končia influencery. Prvé video tu máme môjho obľúbenca s väčšími úvodzovkami než jeho nafarbené obočie. Ja som si to až teraz všimol, prisahám, jak som si kúkol, akože ja mám tiež dosť veľké obočie. Ale ja nechápem ľudí, čo proste si vytrhajú obočie a potom si ho nafarbia. Tomu by som povedal, že neviem, tomu by som nepochopil. Asi mám až moc malú mozgovú kapacitu na to pochopiť takéto veci. Môžeme sa pustiť do toho ešte predtým. Môžem sa sadiť s kýmkoľvek, že čavo nekončí. Keď ho nepoznáte, je dobre pre vás. Veľa ľudí ho pozná. Aj keď tie zhliadnutia moc nehovoria o pravde, by som povedal, ale tak čo už, no. Čak... Niekde treba byť. Môžeme si pustiť. Dobre, trošku mi jebe, asi som, neviem čo, ty kokos. Heidi vás rád, aby vás u tohohle videa, které jsem určitě netušil, že někdy budu točit, každopádně here we are. Děcka, cítím se mega vole jak ve spovednici Lighthouse, protože tady točím tu babičky. Dobre, braši, dobre. Tuto to zjednodušíme, máme toho dneska veľa na práci a s týmto sa tu fakt nechcem zajebávať, popravde. Takže povieme si to tak stručne, ja by som, toto taký Batmaník, ja by som to rád rýchlo prebehol, máme tu veľa vecí, čo by sme mohli poriešiť a on končí, lebo proste sa mu to už nezdá a takéto, myslím si, že nekončí určite o ňom ešte budeme, škoda, ale budeme o ňom ešte musieť počuť. Môžem si pustiť túto časť, neviem, kde to hovoril. A ty videa jsou fakt pro mě plný prostě lásky. Jakože teďka řekneme, videa jsou lásky plný jako obsahem, ale mě to strašně bavilo a prostě milé na to vzpomínám, buď na Memika Videka nebo Ikony z Moravy, Ikony Tukidi. Lásky plné, no, vyťahovanie osobných informácií a tak, no, ako tento chlapec by mal už skončiť niekde, nepoviem kde, ale není to pekné místo. To jeho správanie, vyťahovanie osobných informácií v hry je úplne, že hyenizmus maximálneho levelu, takže ja s týmto sa tu ani nebudem stotožňovať. Dáme si tu rýchlo rekapituláciu, skončil, bude tetovať, jupi, všetci sme šťastní, neskončil vôbec. Ty môj kokos. Teraz sa môžeme pustiť na to zaujímavejšie, pričom Hajzet končí, ojolala, Hajzet končí, kto tiež nepozná, je to taký tretí, štvrtý najväčší reakčný kanál bol a nekončí ani hovnom, končí len s tou myšlienkou reakcií. Ja si myslím, že reakcie sú potrebné na tejto scéne, lebo niektoré hovná sa tu trošku prekypujú a treba ich trošku zošľahať dole. A ja si myslím, že to by mal proste poriadny reakčný kanál robiť. Proste poukázať na nejaké problémy a takéto sračky. Ja neviem, či sa chcem akurát do takého reakčného, stále hľadám niekde, kde by som mohol čo natáčať, ale môžeme si toto pozrieť. Hajzet, koniec reakcií. Nějaké věci a posledně i na streamu o tom mluvil. Čauky, předem si říct, že tohle story není nic tak serious jako naposledy, tak jsem chtěl dát vědět o nějakých věcech i vám tady na Instagramu, protože na stream jsem o tom už mluvil a chci, ať se to dostane i k lidem, kteří mi denně píšou DMs. Od mé pauzy v srpnu jsem měl dost času na to, abych přemýšlel o tom, se kterým obsahem chci být spojován a který vůbec chci konzumovat a produkovat. Já mám tohle od Hajzeta, říkal jsem, že tohle chci natočit, ale on mi říkal, ať jsem na něho hodný, a taky hodlám na něho být hodný, protože nemám důvod na něho tady nadávat. Každopádně budu mít určitě pár poznámek, které bych byl rád, aby si uvědomil, nebo budou to mé pocity, takže je to možné, že budu úplně vedle a že se stane něco jiného. Každopádně už tady to zní, takže Hajzet chce přestat s těma největšíma drámama a prostě omezit ty reakce. Za chvilku tam bude napsané, že chce reagovat jenom na některé věci, co ho zajímají, nebude prostě každý den hledat ty vole všude, co děje tady hol od Adely, hele vyšel udělám video. A jak tady píše, že se kterým obsahem chce být spojován, co chce konzumovat a produkovat. Takže to značí rebrand, což já chápu, může to být dobré. Na druhou stranu, aby se nestalo to, že z ničeho nic už nebude mít takový úspěch, jaký měl. Nechci tím říct, že přestanu koukat na jakékoliv bizáry nebo něco podobného, začít řešit problémy ve svém osobním životě, ale cítím na sobě, že tohle je správná cesta, kterou jsem se měl vydat už dávno. Jen jsem v posledních měsících potřeboval věřit, že zvládnu víc, než fungovat bez toho, abych tyhle nesmysly pokrýval. Jo, ho bude těžko sám. Mluví o tom, že plno lidí na TikToku, když to rozhodně nebyl myšleno jako milá rada, vlastně měl pravdu v tom, že člověk, který neustále řeší chujoviny někoho jiného, bude těžko sám v pohodě v hlavě, což jsem nebyl, nejsem, ale být chci.
riešiť ostatných je, si myslím, že asi tá najľahšia vec, čo môže byť, lebo človek len poukazuje na ostatné chyby. Myslím si, že tieto jasné veci, že človek, ktorý reaguje a je taký väčší, napríklad ako túto Sibižan, tak to nemusí mať popravde v hlave v poriadku. Ja si myslím, že to je popravde tak 50% pravda, lebo ľudia, ktorým nezáleží ani moc na ostatných názoroch alebo takýchto veciach, si myslím, že nebudú mať najmenší problém reagovať na ostatných a nadávať. A niekedy sa to rozosype, proste nič není večné, jak by som povedal, všetko niekedy padne. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, keď ste si ho pozreli do konca, tak to je úžasné, lebo ja som ho nebol schopný natočiť 4 dni. Rád by som sa dal do nejakej inej kvality než reakcie, lebo som zistil, že reakcie ma až tak moc nebudú baviť a rád by som to vyskúšal niečo natáčať, nejaké veci, proste pozrieť sa skorej do takej hlbšej myšlienky, nie na takéto povrchné, čo kto prečo spravil, ale skorej pozrieť sa do takého myšlienkového prechodu a nepozerať sa len na tú chvíľu, jak to spravil, ale na všeobecnosť. A to si myslím, že tu trošku možno aj chýba a uvidím, jak by som to vedel spracovať. Dúfam, že ste si toto video užili, budem rád a dúfam, že sa uvidíme od ďalšieho videa. Kto vie, kedy vyjde, ja to tiež neviem. Majte sa.